Jedlo znamená život. Lenže podľa odhadov Organizácie pre výživu a poľnohospodárstvo Spojených národov viac ako polovica končí v koši. A to ešte skôr, než sa vôbec dostane na náš stôl. Kto je za to zodpovedný? A kto za to platí? Slovenská televízia uvádza dokumentárny film Čerstvé, ale v kontajneri. Výber v supermarketoch je zvodný a neodolateľný. Ponúka sa nám oveľa viac, ako potrebujeme. Napríklad viac než 100 druhov jogurtov. V ktorúkoľvek hodinu od rána do noci. Kedykoľvek si len zmyslíme. Šesť dní do expirácie trvanlivosti, takže tie jogurty vyhadzujeme. Prečo? Sú to normy hypermarketu Leclerc. Pri jogurtoch platí 6 dní. Áno, je to škoda, ale keď sa nepredali, tak sa nepredali. Nemáme na výber. Rozhodujú klienti. A keď vidia, že trvanlivosť je už krátka, nekúpia ho, lebo by im v chladničke ostal stáť. A aj tak by ho vyhodili. Takže je lepšie, keď ich rovno vyhodíme my. Supermarkety zatajujú, aký majú odpad. Felicitas Schneiderová je výskumníčka z Viedne a patrí medzi tých málo ľudí, ktorým bolo umožnené zmerať množstvo potravinového odpadu v supermarkete. Spoločnosť však nechce byť menovaná. Robili sme prieskum supermarketov. 10 týždňov sme v diskonte s potravinami skúmali, koľko potravín, ktoré spĺňajú podmienky na konzum, sa vyhodí. Zistili sme, že na jednu filiálku putuje do odpadu 45 kg zdraviu neškodných potravín denne. Tie výrobky sú tzv. Po záruke, pretože prekročili minimálny dátum trvanlivosti. Keby ste ich otvorili, sú ako čerstvé. V prípade mliečnych produktov možno s vrstvou servátky. Stačí však zatriasť a nič im nechýba. Minimálny dátum trvanlivosti si určuje potravinový priemysel, nie vládne normy. Nie je to žiadna indikácia zdravotného rizika. Garantuje len niektoré vlastnosti, napríklad vláčnu krémovú konzistenciu jogurtu. Mnohí spotrebitelia si však myslia, že ide o ochranu zdravia. Ešte originálne zabalený šunkový toast alebo pizza. Dokonca ešte neprekročili ani minimálny dátum trvanlivosti. Chýbajú ešte 2 celé týždne. Minimálny dátum trvanlivosti je niečo ako náplast na svedomie. Dáva mi oprávnenie jedlo zahodiť, hoci v treťom svete ľudia hľadujú. Konám tak predsa v záujme zdravia a potom začať od začiatku. Keď vyčistím stôl alebo chladničku, potom môžem opäť radostne utekať do supermarketu, kochať sa v prebytku jedla a zas priniesť domov kopu zbytočných potravín. Väčšina supermarketov nám nedovolila filmovať vyhadzovanie tovaru po záručnej lehote. Nakoniec sme našli jeden vo Francúzsku, ktorý nám to povolil. Nedá sa predpokladať, čo zákazníci kúpia. Je to obrovská škoda. A ešte horšie je to, že jedlo nemôžete ani darovať dobročinnej organizácii, lebo dátumy sú tesné. Nedá sa nič robiť? Vôbec nič. Jedlo putuje rovno do smetí. Je to tak každý deň?
Áno. Každé ráno kontrolujem dátumy a triedím podľa nich tovar do odpadu. V supermarketoch, ako je tento, sa vytvorí okolo 500 až 600 tón potravinového odpadu ročne. Je to smutné, ale v kontajneroch vidíme potraviny dlho pred vypršaním skutočného dátumu spotreby. Výrobcovia totiž tento dátum skracujú. Hovoria, že ide o zdravotné opatrenia. Fľaša minerálky alebo sóda sa dala pôvodne skladovať rok a pol. Zrazu sa uvádza len pol roka. Keď sa vrecia s odpadom naplnia, tento stroj ich stlačí, aby sa tam vošlo viac. A potom putujú do recyklačnej továrne. Dátum minimálnej trvanlivosti má význam v prípade mäsa, rýb a vaječných výrobkov, ktoré po záruke môžu byť zdraviu škodlivé. Mnohí ľudia sa mylne nazdávajú, že to tak platí aj v prípade iných produktov. Výsledkom je, že sa viac zahadzuje a viac nakupuje. A to znamená väčší obrat. Supermarkety by mohli obmedziť množstvo odpadu tak, že by prispôsobili ponuku aktuálnemu dopytu. A my spotrebitelia by sme naopak mohli prijať fakt, že nemusí byť všetko najčerstvejšie. Od tzv. Kontajnerových potápačov pri supermarketoch viem, čo všetko sa v nich nachádza. Títo ľudia si berú, čo supermarkety zahodia. Nemotivuje ich chudoba. Robia to, lebo je to ich politické presvedčenie. Najradšej sa prehrabávajú v kontajneroch pri ekologických obchodoch. Vraj je tam toho viac. Možno preto, že majú menej zliav na najdrahšie produkty. Toto je, tuším, pšeničný chlieb. Bylinkový chlieb. A fialové reďkovky. Také som ešte nevidel. Cibule mám dosť. Vezmeme si aj jahody? Prvýkrát som sa musel riadne premáhať, aby som vliezol dnu a prehrabával sa vo vrecúškach. Začínal som v rukaviciach z plastu. Takými na umývanie riadu, ako aj s dezinfekčnými prostriedkami. V kontajneroch často nachádzajú aj kvety. Z ich predaja by sme mohli ešte aj zarobiť. Robert a Gerhard si musia dávať pozor, aby ich neprichytili ako zlodejov. Potraviny sú vlastníctvom supermarketu, hoci sa ako smeti váľajú v kontajneroch. Je to oveľa krajšie ako cieľene nakupovať v supermarkete a presne vedieť, čo chceme kúpiť. Tu sa vždy necháme prekvapiť. Asi 90% potravín získavam takto. Dokupujem ešte olivový olej. A niekedy nepotrebujem ani ten. Len zo pár vecí, ktoré sa nedajú nájsť pravidelne. Zeleninu nájdeme vždy. Aj ryže je stále dosť. Nakupovať chodievam tak raz za 2 týždne. A minie maximálne 10-15 eur. Je to určitá ideológia. Keď si predstavíte, že každú sekundu zomrie na svete od hladu jedno dieťa, je to môj malý prínos k zmene. Nejem priveľa. A len vyradené potraviny. Musí sa to zmeniť. Vytváranie odpadu je stratégiou supermarketov a obchodu. Človek nakupuje viac, keď je všetkého veľa a dobre to vyzerá. A potom to aj tak zahodí. Čím viac lákavých, pekne vyzerajúcich vecí, tým väčší zisk. To, čo robia supermarkety, je absolútne znehodnocovanie potravín. Logický a dôsledný postoj. No v pomere k množstvu znehodnotených potravín je to len malá kvapka vody v oceáne.
Plytvanie potravinami sa však začína už na poliach. Počas zberu úrody. V úrode sú zemiaky, ktoré sú primalé. Tie stroj automaticky vyradí cez sito. Niektoré sú zas priveľké a spotrebitelia také nemajú radi. Najmä v prípade skorých zemiakov, tie sa hneď zahadzujú. Ďalšie zemiaky majú chybičku krásy. Napríklad sú zrastené alebo s malými jamkami. Tie sa vôbec nepovažujú za predateľný tovar a preto sa tiež rovno zahadzujú. Kante mit dem Wetter, mit dem Boden. Takto sa pretriedi asi 40 až 50%. Ostanú ležať na poli a je ich tak veľa, že kto o tom nevie, môže si pomyslieť, že ešte ani neprebehol zber. Kritéria, ktoré sme nastavili, nemajú nič spoločné s kvalitou výživy. Ide len o to, aby produkt vyzeral dobre, aby bol lákavý. A to je naozaj na zamyslenie. Som rád, keď sem chodia ľudia a zemiaky zbierajú. Teší ma to. Nechávame ich odležať. Nech s prvými mrazmi premrznú. Inak by vypučali a to nie je dobré. Teší ma to však aj vzhľadom na povedomie o potrebe neplytvať potravinami. Keď ľudia tie zemiaky zbierajú, trochu ma to zbavuje etického pocitu viny. Áno, oplatí sa to. Šetrí to peniaze. Koľko vám to trvalo? Asi 3/4 hodiny. Robíte to už dlho? No už od detstva. Každý rok som zvykol zbierať so starou mamou. Sú z toho slušné zásoby. Ak vydržia na zimu, je to dosť. Ako vyslaný zástupca za stranu zelených v Európskom parlamente bojuje poľnohospodár grófcu Baringdorf už 20 rokov proti industrializácii poľnohospodárstva. Všetko, čo sa dopestuje, by malo byť ľuďom dostupné. Vzniká obrovský prebytok, pretože trh určuje, ako sa definuje kvalita. Zákony obchodu vôbec nezaujíma kvalita produktov. Ide len o kvalitu zisku. Kupujú podľa vonkajších kritérií a hovoria, produkty musia vyzerať takto a takto, inak ich nekúpime a hotovo. A keď sa im neprispôsobíme, aj tak si urobia po svojom. Situácia je čoraz horšia. Poľnohospodára to naozaj zraňuje. Nejde len o peniaze, je to nesprávny postup. Pravidlá diktuje biznis. Európska únia a vlády mu už dlho len ustupujú. Poznáte ten príbeh o zakrivených uhorkách. Európska únia uzákonila prirodzené zakrivenie uhorky, hoci trh požadoval uhorky rovné. Pretože tie sa ľahšie balia a v supermarketoch sa ľahšie predávajú. My sme však pravidlá zmenili. Ak niekto chce predávať zakrivené uhorky, Európska únia mu to nezakazuje. Lenže v praxi to vyzerá tak, že supermarkety ich nekupujú, pretože nezapadajú do prepraviek.
Odstránenie tejto normy je de facto ďalší klasický neúspech. Veľkoobchodníci, dodávateľia a distribútori sa tak ešte väčšmi zjednotili. A navzdory zrušeniu pokračujú v tom istom. Obchod sa medzi obchodníkmi nedá robiť bez istých noriem. Boli časy, že prirodzené úhorky sa jednoducho nedali kúpiť. A keď sa dnes prejdete obchodmi, široko ďaleko žiadnu krivú úhorku neuvidíte. Na týchto miestach si môžu úhorky rásť, ako sa im zapáči. Sme na farme uprostred newyorského Brooklynu, na streche továrne. Pestovatelia sú ľudia z hnutia proti industrializácii pestovania, ktorá nás drasticky a čoraz väčšmi vzdialuje zdrojom živobytia. Hlavným zmyslom projektu Farmárčenie v meste je aspoň trochu ľuďom ukázať, odkiaľ pochádza to, čo jedia. Samozrejme, Brooklyn sa zo 6 vajíčok nenaje, ale môžu vidieť to, ako sliepka vajíčko znesie. Koľko Newyorčanov to vidí? Chodievajú sa sem pozerať skupinky ľudí a z kurína si môžu odniesť čerstvé vajcia. Najmä deti učíme, odkiaľ pochádza jedlo. Američania sú zvyčajne celkom odtrhnutí od reality vzniku potravín a preto najmä deťom ukazujeme, ako sa sadia rastliny a čo to znamená kvalitné stravovanie. Na kríčkoch visia zrelé paradajky a zrazu dostanem otázku. Toto je jablko? Nie, to je paradajka, odpovedám. Niekedy to trvá, ale nakoniec to pochopia. Ja som sa to našťastie naučil v záhrade mojich rodičov. No ako sa to majú naučiť deti vo veľkých mestách? Mestské deti často vôbec netušia ani to, že mäso, ktoré jedia, nevzniká v plastikovom obale. Zväčša nemajú najmenšiu predstavu, čo je med a ako sa vyrába. Umiestňujeme včelie úly do komunitných záhrad na strechách škôl, aby sme deti trochu priblížili k realite potravinového cyklu. Veď len tretina plodín, ktoré konzumujeme, dozrieva vďaka opeľovaniu. V mojich úľoch v Manhattane a Brooklyne vyrábam úžasný citrusový a fantastický mätový med. V New Yorku, a to najmä v Brooklyne a na východe New Yorku, sú oblasti s naozaj veľkou chudobou. Nie sú tam obchody a ľudia nemajú prístup k čerstvým potravinám a zelenine. Preto tam na opustených miestach zakladáme komunitné záhrady a chováme aj včely. Včely opeľujú rastliny v záhradách. V posledných rokoch sa tam dopestovalo 20 tón potravín, čo doslova krmi ľudí žijúcich v New Yorku. Znie to skvelé. No iste sa z toho nenaje každý obyvateľ veľkomesta. Na druhej strane znamená zásobovanie veľkého mesta automaticky vytváranie tón odpadu? Maloobchod sa takmer celkom dostal do rúk veľkých korporácií a tie požadujú štandardizované potraviny. Vo všetkých supermarketoch nakupujeme zeleninu bez chuti, ktorá sa podobá ako vajce vajcu. To, ako vyzerá a chutí úroda vypestovaná na poliach, je niečo, čo mnohí konzumenti ani len netušia. V Spojených štátoch amerických prichádzame na farmách o 5 až 10% všetkých potravín len preto, že sa zahadzujú. Vezmete plodinu a zahodíte ju, hoci je celkom zdravá a nič jej nechýba. Stačí, ak nespĺňa vizuálne štandardy, ktoré však neurčujú pestovatelia, ale obchodníci. Keby to bolo na pestovateľoch, existovalo by oveľa širšie spektrum dopestovaných plodín. O potravinách rozhodujú ľudia, ktorí o pestovaní netušia vôbec nič. Nútia pestovateľov produkovať presné množstvo identicky vyzerajúcich plodín. Pracujú dokonca so schémami farieb a počítačovými systémami kontrolujú farbu paradajok. O tom, či je paradajka vyhovujúca, rozhoduje počítač. Ak má trochu iný odtieň, vyhadzuje sa. Je stanovených niekoľko druhov veľkostí. Ak plodina do schémy nezapadá, je vyradená. Existuje spôsob, ako prelomiť korporátne štandardy predaja?
V Spojených štátoch napríklad vzniklo hnutie komunitného podporovaného poľnohospodárstva so skratkou CSA. Skupina spotrebiteľov sa spojila, zamestnala jedného alebo viacerých poľnohospodárov a výsledkom je úplná nezávislosť od veľkých reťazcov. Dnes existuje v Severnej Amerike viac ako 2500 komunitných družstiev CSA a majú 100 000 členov a členiek. Základnou myšlienkou bolo pokúsiť sa v čo najväčšej miere zbaviť sa existujúcej infraštruktúry medzi farmou a domácnosťou. Mám na mysli všetky sklady, zmiešaný tovar, veľkosklady, diaľkový transport. To všetko sú neudržateľné formy hospodárstva. Požierajú priveľa energií, vrátane palív či elektriny. Riešením je uzatvoriť priame dohody s pestovateľmi. Pestovatelia svoju úrodu priamo prinesú do miestneho distribučného centra, ktoré sa v ideálnom prípade nenachádza od farmy ďalej ako 150 kilometrov. Miestni spotrebitelia tu nakúpia potraviny, ktoré ich výjdu na 50 centov na osobu na deň. Zelenina a ovocie sú celkom ekologické a výživovo hodnotné. Schudli sme, čo je dobré. Jeme oveľa viac zeleniny. Je to výborná skúsenosť. Spočiatku to nebolo ľahké. Prišli sme sem v zime a na pultoch bola nezrelá zelenina, s čím som sa predtým nestretla. No v kuchárskych knihách z čias, keď ľudia jej dávali zeleninu pravidelne, sú stovky receptov. Najviac mi asi pomohla kuchárka zo 60. rokov s názvom Radosť variť. Je to asi dobré aj pre deti. Áno, z týchto produktov varíme aj pre dcéru. Zatiaľ nemôže jesť všetko. Keď bola menšia, trpela viacerými alergiami na jedlo a suroviny odtiaľto sú aj pre ňu zdravšie. Farmári si dokážu veci vážiť. Dorábajú potraviny a vedia, že pochádzajú zo živých foriem, ktoré zabíjajú. I v prípade fazule ide o život, ktorý zabíjame, aby sme mohli žiť. Vzniká tu úcta k životu. Ten život si vážime a nechceme ho zabíjať zbytočne. Nechceme ním mrhať. Je to ako mrhanie vlastným životom alebo znehodnocovanie života iných a to robiť nechceme. Odtrhnutie človeka od priamého kontaktu s pôdou spôsobilo, že sa úcta k životu takmer vytratila. Väčšina ľudí si vôbec neuvedomuje, že jedlo pochádza zo živých organizmov. Aj ďalšia myšlienka na znižovanie potravinového odpadu pochádza zo Spojených štátov a testovala sa v nemocniciach. Skôr ako zvyšky jedla z kuchyň vysypú do odpadu, odvážia sa a zaznamenajú do počítača. Elektronické monitorovanie pomáha kuchyniam lepšie odhadnúť množstvo denného dopytu. Keď ráno príde kuchár, ktorý robí raňajky, bežne pripraví o 2 panvice praženice navyše. Teraz už vie, že to vôbec nie je nutné a zákonite sa mení aj príprava jedál a prístup k vareniu. Kuchári si zároveň lepšie uvedomujú zmysel svojej práce. Takýmto spôsobom sme už na jedle ušetrili asi $40 000. Vďaka tomu, že sme vážili množstvo nedojedených zvyškov. Ročne o 1/3 vyhodených potravín menej. Tento koncept si medzičasom osvojili aj iné jedálne a reštaurácie v Spojených štátoch. Počítačovo riadený systém kontroly sa zatiaľ do Európy nedostal. No ani tento spôsob nedokáže celkom zamedziť mrhaniu potravinami, ktoré ostáva závažným ekologickým a hospodárskym problémom. Pred racionalizáciou varenia sme vyhadzovali oveľa viac nevyužitých surovín. Nový spôsob je dobrý pre všetkých. Ja aj riaditeľ nemocnice sme radi, že znižujeme náklady na jedlo a zároveň tak chránime životné prostredie. Personál si oveľa lepšie uvedomuje, čo je potrebné a čo je už nadbytočné. Naše obchody predvádzajú potravinový prepych pochádzajúci z celého sveta. Aj tu v Rangis, nedaleko Paríža,
najväčšom svetovom veľkoobchode s poľnohospodárskymi výrobkami. Tony Apfelbaum zaznamenáva všetok tovar, ktorý sa nespotrebuje. Od exotických citrusov až po morské ryby. Kým sa tieto produkty dostanú do nášho gurmánskeho raja, prekonajú tisícky kilometrov. Máme tu 880 prepraviek pomarančov. Ich celková hmotnosť predstavuje 8800 kg. Na požiadanie veľkoobchodníka vystavujem povolenie, že sa môžu znehodnotiť. Ide o likvidáciu viac ako 8 tón tropického ovocia. 8 tón? Veľa? Nie. V podobných veľkoskladoch to nie je žiadne neobvyklé číslo. Často ide o oveľa väčšie množstvá. Tak to chodí. Tieto pomaranče boli prezreté už pri doručení. Podarilo sa nám z nich predať len časť. Zvyšok už musíme zlikvidovať. Nedali sa nahnité vytriediť už pred týždňom? Nie, to sa neoplatí. Keby bol načatý len jeden pomaranč v debničke, tak možno áno, ale kvôli pár kúskom sa nebudeme namáhať. Buď sa ich podarí predať lacnejšie, alebo ich posielame do odpadu. Množstvo odpadu vo veľkoobchodoch je ešte kritickejšie v prípade morských živočíchov. Všetko, čo sa nepredá ešte v deň doručenia, putuje automaticky do smetí. Čerstvé a už na skladke. Ryby chované v chovných staniciach spoločne s rybami zo svetových oceánov. Oceánov, ktoré sú čoraz prázdnejšie. Keď už nič iné, prečo obchodníci a distribútori kvalitné potraviny aspoň nerozdajú a namiesto toho ich hádžu do smetí? Všetko, čo tu vidíte, bolo pôvodne určené na priamu likvidáciu. Naša dobročinná organizácia začala v tomto supermarkete pôsobiť v roku 2009. Odvtedy sme z kontajnerov vybrali 120 tón zdravého ovocia a zeleniny. Triedime to, čo veľkoobchod odstraňuje ako odpad. No ani zďaleka nezískame všetky potraviny, ktoré by sme mohli. Takto vytvárané potravinové banky zabezpečujú jedlo pre niekoľko miliónov ľudí v núdzi. Nedokážu však spracovať všetky zdravé potraviny, ktoré supermarkety a veľkosklady likvidujú. Veľa ovocia, s ktorým prídem do styku, sa dováža z Kamerunu. Často hneď putuje do smetí, je mi z toho smutno. Pritom v Kamerune si to ľudia ani nemôžu dovoliť. Všetko sa posiela do Európy. Distribúcia v Európe trvá dlho, ovocie podlieha skaze a zahadzuje sa. Minule to tak bolo s banánmi. A pritom sú rodiny. Aj ja sama mám susedov, ktorí si nemôžu kúpiť banány, lebo je to drahé. Tie namiesto toho končia v koši. Je to hrozné plytvanie. Keby bolo triedenie len na Veronike, nikdy by sme nič nezahodili. Dokonca ani vážne nahnité plody. Často nám rozpráva, ako je to u nej doma v Kamerune. Že tam majú k potravinám celkom iný vzťah, ako máme my. A má pravdu. My sme naozaj stratili úctu voči tomu, čo znamená jedlo. To nejde do koša. Je to dobré. Tam to nie je dobré. Toto je zhnité. Toto je dobré. Toto je z Kene. 10 000 kilometrov odtiaľto. A ide to do smetí. Takýto je svet. Mňa z toho boli pri srdci. Boli ma to, lebo sú tam ešte dobré potraviny. Mnohí ľudia chodia do kontajnerov hľadať jedlo pre svoje rodiny. Ale potom sem dali mrežu. Tá tu predtým nebola. Len od minulého týždňa. Prečo ju sem dali?
Aby tu ľudia viac nemohli hľadať jedlo, vrátane nás. Ale ja som dosť tvrdohlavá. Keď vidím, že je tam zdravé ovocie, prídem sem a zoberiem si, koľko môžem. 2-krát za týždeň som sem prišla s nákupnými vozíkmi. Do jedného som dávala zemiaky, do druhého paradajky. Ale nebolo to ľahké. Vždy sa objavila polícia, pretože som mala na chrbte dieťa, môjho malého syna. Vždy začal kričať: "Mama, ide polícia!" A keď sem policajti prišli, povedali mi: "Pani, vysypte tie veci z vozíkov." Povedala som im, že doklady nemám. Beriem si to jedlo len pre potreby mojej rodiny, nie preto, aby som ho predávala. Tak vidíte, čerešne. Ako sa povie por po nemecky? Lauch? Po francúzsky je to le poireau. Aj vy beriete veci z obchodu? Myslíte domov? To je zakázané. Keby ma prichytili, mala by som vážne problémy. Našťastie máme milého šéfa. Niekedy nám dovolí pár vecí zobrať. Ako ten zemiak minule? Už som zobrala ďalší. Mám ich viac. Nerada plitváte. Tam dole mám ešte ďalšie zemiaky. Veronika ale medzičasom prišla o prácu. Nedokázala plniť príkazy šéfa v parížskom potravinovom veľkoobchode. Rozdiely v názoroch, ktoré potraviny ešte sú dobré a ktoré sa musia zahodiť, boli jednoducho priveľké. Veronika žije s 2 deťmi, dlhoročným partnerom a bratancom v dvojizbovom byte. V domácnosti sa nič nezahadzuje, všetko sa istým spôsobom recykluje. Súkromné domácnosti sú zodpovedné za 1/3 celkového odpadu. Felicitas Schneiderová viedla výskum v Rakúsku. Priemerná domácnosť tam každý rok zahodí približne 100 kg zdravého jedla. Rovnaké množstvá vyhadzujú v Spojených štátoch amerických, Veľkej Británii a Japonsku. Z našich štúdií sme vypočítali, že približne 6 až 12 odpadu domácností tvoria potraviny nespracované a čiastočne spracované. K tomu pripočítavame 3 až 6 zvyškov jedál. Mnohé domácnosti potraviny vyhadzujú ešte skôr, ako sa naozaj skazia, pretože ich, ako vravia, už nepotrebujú. Keby ich potom náhodou potrebovali, dokúpia ich. To sú najčastejšie odpovede, ktoré v dotazníkoch získavame. Ľudia si očividne neuvedomujú, koľko peňazí tým premrhajú. Jednu domácnosť v Rakúsku to ročne vyjde asi 400 eur. Nie je to málo, dala by sa z toho zaplatiť dovolenka. No málo kto si to uvedomuje. Prenesené na mierku Európskej únie, len súkromné domácnosti ročne zbytočne vyhodia von oknom potraviny v hodnote okolo 100 miliárd eur. Zodpovedá to ročnému obratu najväčšej svetovej potravinovej korporácie Nestlé. Nekupujeme veci, ktoré nevyhnutne potrebujeme, ale veci, ktoré by sme možno raz mohli potrebovať. Zásobujeme sa na tie najnemožnejšie situácie. Chceme byť pripravení na akúkoľvek náladu. A preto nakupujeme priveľa. Stále dookola sa vraciame k tomu obrovskému množstvu možností, ktoré sú pre náš úzky život priširoké. A potom musíme zahadzovať. Mladá korejská umelkyňa žijúca v Holandsku navrhla originálne riešenie. Musím povedať, že rada jem. Znamená to, že dbám o to, čo kupujem a zároveň nechcem potraviny zahadzovať. Aby som tomu predišla, navrhla som vytvoriť priestor, kde by sa dala zelenina uskladňovať bez chladničky.
Takým spôsobom, ako to robievali tradiční poľnohospodári či naši starí rodičia ešte v časoch, keď žiadne chladničky neexistovali. Robila som výskum. Rozprávala som sa s rôznymi ľuďmi a navštevovala som ich kuchyne. Keď vidím, že tomu ľudia rozumejú a navyše sa o tom dočítam z kníh a počujem to od odborníkov, prečo by som to mala považovať za mýtus? Toto je zelenina, ktorá pod istou teplotou zamrzá. Nazýva sa to aj ujma chladom. Napríklad baklažán zamrzá už pri teplote pod 8 stupňov Celzia a úhorka pod 7 stupňov Celzia. Teplota v chladničke je 0 až 4 stupne a je teda priveľmi studená. Takéto množstvo vody sa z malého zásobníka odparí za jeden deň. Pomocou odmerky zalievam zeleninu podobne ako kvety. Stačí to takto poliať. Keď mrkvu alebo pór uskladňujeme doma, zväčša ich ukladáme horizontálne. V horizontálnej polohe však strácajú viac energie, pretože sa chcú prirodzene vrátiť do polohy, v akej narástli, teda do vertikálnej. Vo vertikálnej polohe ich preto skladujem pomocou piesku, ktorý zároveň udržiava potrebnú vlhkosť. Tu máme jablká, pod nimi sú zemiaky. Jablká obsahujú veľa etylénu. Je to plyn zásluhou, ktorého iné ovocie a zelenina veľmi rýchlo dozrieva. Ale v prípade zemiakov to funguje presne opačne. Ak teda uskladníte jablká spoločne so zemiakmi, etylén spomalí rast zemiakov a uchovajú sa dlhšie. Pomocou tohto projektu chcem najmä priniesť potraviny priamo pred oči konzumenta. Ak máte jedlo v chladničke, zabúdate, čo je dnu a čo sa s potravinami deje. Keď ale potraviny vidíte, presne si uvedomujete, čo máte a v akom je to stave. Na základe toho môžete ďalšie veci dokupovať racionálne. Podľa mňa to môže veľmi pomôcť. Vyrábané potraviny, najmä chlieb, sa vyhadzujú mimoriadne často. Každý pekár o tom vie, ale len málo ktorý je ochotný o tom rozprávať. Ešte v 70. rokoch existovalo asi 10 druhov chleba a 5 druhov žemiel. Dnes je to celkom inak. Podľa výrobného plánu napečieme zhruba 60 druhov chleba a 30 druhov žemiel, zväčša za jeden deň. Vyžaduje si to dobrý plán. Ten podmienujú odberatelia, ale dá sa to len ťažko presne vypočítať. V niektorých pekárniach vzniká až 20% nadbytok. Zvykneme hovoriť o spiatočnej kvóte, ktorá je podľa mňa veľmi vysoká. Pretože v najširšom slova zmysle vyhadzujeme nielen potraviny a s nimi aj peniaze, ale aj hodnoty, ktoré predstavuje ľudská práca. Keď do niečoho vložíte svoju prácu, mrzí vás to osobne a z hľadiska podnikového hospodárstva je to stratové. Spotrebiteľ očakáva o istej hodine plné regály s chlebom a pečivom. Existuje veľké množstvo pekární a naše predavačky pričasto počúvajú kritiku, ak je požadovaný tovar vypredaný. Zákazníci nebývajú veľmi prispôsobiví a namiesto toho, aby si kúpili niečo iné, idú k ďalšiemu pekárovi. Viem z vlastnej skúsenosti, že keď sme mali v jednom supermarkete predsunutý stánok s chlebom, vedenie supermarketu nám veľmi kládlo na srdce, aby boli regály plné aj večer.
Aj v nájomnej zmluve sa uvádza, že chlebový regál má byť plný do 6:30 večer. Aj ja osobne som dostával nahnevané listy sprevádzané fotografiami, keď sme napríklad počas sviatkov nedokázali dopyt presne odhadnúť a police vyzerali poloprázdne. Dokonca sa nám aj vyhrážali stiahnutím nájomnej zmluvy. Obchodná súťaživosť spôsobuje, že pekári vždy pečú oveľa viac, ako zákazníci kúpia. V celej Európskej únii sa každý rok vyhodia 3 milióny tón pečiva. Dosť na nasýtenie napríklad celého Španielska. Dá sa starý chlieb spracovať aj inak ako na potravu pre zvieratá. Pekár Roland Schurer vymyslel neobvyklú alternatívu. Chlieb má približne rovnakú výhrevnosť ako drevo. Zmes, ktorú vyrábame z chleba a drevených pilín, vynikajúco horí a získavame tak ideálnu výhrevnú teplotu našich pekárenských pecí. Poznám pekárne, ktoré majú dvojnásobný nadbytok ako my. Je v tom podľa mňa veľký energetický potenciál. Keby všetky pekárne v Nemecku využívali odpad na vykurovanie tak ako my, mohli by sme zavrieť aspoň jednu atómovú elektráreň. V odpade je veľa hranolčekov a kuracích zvyškov. Ďalej sú tu zvyšky bravčového mäsa, orezané surové kože a zvyšky čohosi praženého. Využíva sa tu aj energia z iných zvyškov jedál. Na bioplyn sa tu spracováva odpad z reštaurácií, ale aj jedlo priamo od producentov alebo zo supermarketov. Pre nás sú zaujímavé najmä látky obsahujúce alkohol a cukor. Napríklad Coca-Cola alebo jablkový mušt. Sú veľmi vhodné na tvorbu baktérií. A čo sa páči baktériám, je dobré aj pre fungovanie továrne. Materiál musíme zahriať na 70 stupňov a teplotu udržiavať asi hodinu. Tým sa znehodnotia pôvodcovia chorôb a materiál ďalej smeruje do týchto veľkých kontajnerov. V nich sa nachádzajú špecifické baktérie, ktoré požerú organické zložky a tým vyprodukujú plyn. Plyn uskladňujeme v dočasných rezervoároch a potom ho využívame v motoroch, ktoré vyrábajú elektrinu a teplo. Problém s továrňou na bioplyn tkvie v tom, že sama potrebuje pohonné hmoty. Vo chvíli, keď továreň postavíme, musíme zabezpečiť trvalý prísun materiálu. Skutočný problém sa tým odsúva. Keď predáme viac, ako je potrebné, znamená to, že niekde na druhom konci planéty sa vytínajú lesné plochy, aby sa získala poľnohospodárska pôda a viac sa pestovalo. To, že sa tu snažíme zmierňovať naše konzumné návyky, sa negatívne odrazí niekde inde. Výskumník Timothy Jones skúmal príčiny a vplyvy odpadu na vývoj svetovej klímy. Ako príklad mu poslúžili americké reťazce rýchleho občerstvenia. V tomto vrecku je kúra. Je zo včera, asi ho pripravovali na neskorú večeru. No hostia nakoniec nič nejedli a čerstvé jedlo teda reštaurácia ráno zahodila.
V lokálnych podnikoch sa prevádzka usiluje ponúkať jedlo po celý deň, pretože vznikali situácie ako v predajniach s hamburgermi, že v istú chvíľu boli v ponuke len kuracie rezance. To sa ľuďom nepáči a prevádzkari zákazníkov neradi hnevajú. Povedia si, že spravia mrazené zásoby a do nepríjemnej situácie sa už viac nedostanú. Nakoniec to však aj tak zahodia. Veľmi často sú preto veľké kontajnery plné mrazených a nepoužitých hamburgerov, kureniec a iných surovín. Podobné správanie má ťažké dopady na svetovú klímu. Pre ovzdušie je mimoriadne závažné, že okolo 15% metánu, ktorý vzniká na skládkach odpadu, stúpa do atmosféry. To stenšuje ozónovú vrstvu. A najviac metánu na skládkach vzniká v poslednom desaťročí práve z množstva potravín, ktoré sa rozkladajú. Lenže potravinový odpad sa spolupodieľa na globálnom otepľovaní klímy ešte skôr, ako skončí na skládke. Kvôli produkcii potravín sa míňa nesmierne množstvo energií a vytínajú sa obrovské plochy lesov, čo otepľovanie urýchľuje. Poľnohospodárstvo vyprodukuje až tretinu všetkých skleníkových plynov. V boji proti klimatickej katastrofe by sme s trochou hospodárnosti mohli urobiť veľké kroky. Keby sme potravinový odpad znížili o polovicu, malo by to na redukciu skleníkových plynov podobný efekt, ako keby sme o polovicu znížili automobilovú dopravu. Náš márnotratný život ovplyvňuje celý svet a najmä Afriku. Sme v Kamerune, kde sa pestujú banány určené pre Európu. Obchodné podmienky sú každým rokom prísnejšie. Diktujú nám úplne všetko, aké má byť ovocie dlhé, aké široké, a dokonca aj to, koľko kusov má byť na jednej stopke. Za následky toho platí konzument. Banány, ktoré nezodpovedajú týmto štandardom, nám obchodníci buď posielajú naspäť, alebo ich likvidujú. Na plantáži, kde sa práve nachádzame, sa v priemere vytriedí 8% banánov. Pridajme k tomu straty, ku ktorým dochádza počas zámorského transportu. No ešte horšie je, že kvôli našim banánom, ktoré končia v koši, sa odoberá pôda drobným miestnym poľnohospodárom. Papájové stromy miestnych ľudí stoja hneď vedľa banánovej plantáže. Banánová plantáž sa rozrastá. Drobným poľnohospodárom už neostáva viac ako 63 hektárov. O našu pôdu sme sa starali a investovali sme do nej približne 34. No plantáž nám našu pôdu zobrala. Mal som svojich 5 hektárov a teraz mi ostal len kúsok pôdy pri rieke. Mám 64 rokov a nemám dosť pôdy, aby som uživil svoju rodinu. Vidíte tie jazvy na perách? Mám maláriu. Príďte nás navštíviť, ukážem vám, ako maláriu liečime. Len pomocou byliniek lieky si nemôžeme dovoliť. Skoro vôbec nejeme. Opýtajte sa mojej ženy a detí, či niekedy jedávame mäso. Ani len raz do roka. Poľnohospodári z dediny Niombe sa rozhodli o svoju pôdu bojovať. Dali dokopy všetky dokumenty a najali si právnika z ďalekého hlavného mesta.
Lenže ich proces sa na súde bezúspešne vlečie už 16. rok. Všetci vedia, že Afrika je chudobná, preto skupujú našu pôdu. Podľa zákona patrí všetká pôda v Kamerune štátu. No keď k nám zavíta nadnárodná spoločnosť, vláda im aj napriek zákonu pôdu v podstate daruje. Prenajmú si ju na 100 rokov. Myslíte si, že priemerný vek obyvateľov Kamerunu je 100 rokov? Samozrejme, že nie. Keď vám na 100 rokov ukradnú pôdu, vyhľaduje celá dedina. Väčšina ľudí zomiera ešte pred završením 50. roku života. A bez pôdy. Takmer všade na svete je základnou potravinou chlieb. Platí to aj pre africké krajiny. Narastajúce ceny pšenice preto v mnohých z nich vyvolali tzv. Chlebové nepokoje. S rapidným nárastom cien v lete 2008 v 40 krajinách prepukli masové demonštrácie, v ktorých zahynulo mnoho ľudí. Potravinové nepokoje zvrhli niekoľko vlád a vyvolali mohutné ľudové povstania. V nasledujúcich rokoch nás očakáva ďalší potravinový šok. Presne sa to nedá odhadnúť, ale situácia bude opäť hrozivá. Príčinou poslednej vlny hladomoru boli prudko rastúce ceny pšenice na komoditných trhoch. Podobná situácia môže vzniknúť veľmi skoro, pretože väčšina afrických krajín je odkázaná na dovoz väčšiny základných potravín. A draho za to platí. Čo sa stane, ak Afrika získa nákupnú silu a dostane sa na komoditný trh? Vzrastie dopyt aj ceny. Dopyt existuje aj teraz, ale nemôžu si ho dovoliť nasýtiť. Je to krutý začarovaný kruh. Ak ľudia nedokážu platiť ceny, stúpajú ešte viac. Zo strany ponuky sa však podmienky nemenia. A to je podstata problému. Dopyt po obilí na svetovom trhu bude v nasledujúcich rokoch ďalej stúpať. A v našich priemyselných krajinách pritom polovica toho dopytu končí v kontajneroch na smeti. Keď ľudia pečú chlieb alebo spracúvajú obilie, aby uživili rodiny a potom cena za obilie dvojnásobne stúpne, môžu si opasky uťahovať, koľko to len pôjde, ale dostatočné množstvo energie a kalórií nezískajú. Je to prípad mnohých miliónov hladujúcich ľudí na svete a na príčine je rast cien. Za ten rast sme zodpovední aj my samotní. Možno si poviete, ale veď tvrdý chlieb a žemle z večere predsa nebudeme posielať deťom do Afriky alebo do Bangladeša. Samozrejme, že nie. Lenže my im tam posielame negatívnymi cenovými výkyvmi hlad. S každým vyhodeným jedlom stúpajú vo svete, aj u nás, ceny za potraviny. A čím viac zahadzujeme, tým je cena vyššia. Naše plytvanie potravinami tak nepriamo vedie k hladomoru v rôznych kútoch sveta. Jedlo, ktoré v Európe a Severnej Amerike končí v kontajneroch, by zasítilo všetkých hladujúcich ľudí sveta. Trojnásobne. Ako zmeniť systém, ktorý vytvára toľko odpadu? Všetci z nás by sme mali konať ako jeden. Uvedomelí spotrebitelia, zodpovední veľkoobchodníci, distribútori a výrobcovia. A samozrejme politici a politika, ktorá by nepodporovala plytvanie, ale naopak podporovala väčšiu striedmosť v konzume. Na slovenskom znení spolupracovali Miloslav Kráľ, Vladislav Konrád, Žaneta Švoňavská, Jakub Rúžička, Hana Sokolíková, Silvia Rupeltová, Tatiana Štepánek, William Tokár a Juraj Ploskuňák. Slovenské znenie vyrobila Slovenská televízia pre Rozhlas a televíziu Slovenska 2012.